Oplatí sa teraz kúpať nehnuteľnosť? Aj vás zaujíma odpoveď na túto otázku? V septembri po druhýkrát v tomto roku znížila Európska centrálna banka základnú rokovú sadzbu na 3,65%. A ďalšie zníženia sa očakávajú do konca roka 2024. Na aktuálne zníženie zareagovali aj banky a znížili úrokové sadzby pri najčastejších fixáciách, teda 3-ročnej a 5-ročnej, na úroveň blízkej 4%. A čo pokles úrokových sadzieb urobí s cenami nehnuteľností? Platí určitý princíp. Ak klesajú úrokové sadzby na hypotékách, tak viacej ľudí si môže dovoliť kúpiť nehnuteľnosť, pretože sa automaticky aj znižuje splátka. Tým, že stúpa záujem o kúpu nehnuteľností, teda zvyšuje sa dopyt, tým aj stúpa cena. Nesmieme však pritom zabúdať na nové konsolidačné opatrenia vlády Slovenskej republiky platné od budúceho roka, ktoré sa týka zvýšenia DPH na tovary a služby na 23%, čo sa obzvlášť premietne na cene novostavieb v roku 2025. Predpokladaný nárast cien nehnuteľnosti v budúcom roku je minimálne 7 až 10%, čo síce znamená, že si požičiame lacnejšie, ale budeme potrebovať väčší obnos na kúpu, ako je tomu dnes. A preto pri kúpe nehnuteľnosti, či už na bývanie alebo formou investície, odporúčam využiť aktuálne ceny a kúpiť nehnuteľnosť ešte do konca roka 2024, prípadne do obdobia, pokiaľ nezačnú opäť stúpať ceny. Ďakujeme, že nás sledujete a podporujete a nezabúdajte, peniaze sú čas.